Zdravím vás, milí moji diváci. Práve sa pozeráte na môj YouTube kanál Airsoft Player Shadow, ktorý sa zaoberá airsoftovou tematikou. Veľmi rád vám priblížim tento nádherný šport a tiež rady, tipy a triky, ako si vylepšiť svoju zbraň. Takže nezabudnite dať like, odber, zvonček, aby vám neuniklo žiadne z mojich ďalších nových videí. Pohodlne sa usaďte. Začíname.